Ak si po šibačke plánujete kúpiť nový komunikátor, máme pre vás dobrý tip. Do rúk sa nám vďaka juniorovi dostala vlajková loď spoločnosti HTC s názvom One. Nová jednotka na prvý pohľad zaujme jednoliatou hliníkovou konštrukciou, no najmä 4,7-palcovým Full HD displejom, ktorý je momentálne najjemnejší a najlepší na trhu. Uvidíme dokedy. O naozaj rýchle reakcie telefónu sa stará štvorjadrový procesor a 2 GB pamäte RAM sekunduje interná pamäť o veľkosti 32 alebo 64 GB. Jednotka dostala do vienka operačný systém Android 4.1, ktorý sa časom dočká aktualizácie a tiež nové prepracované prostredie HTC Sense 5, ktoré prinieslo niekoľko vychytávok. Ako prvé si všimnete HTC Blinkfeed, ktorý vám z domovskej obrazovky urobí jednoduchý livestream najzaujímavejších informácií z rôznych webov či sociálnych sietí. Palec alebo lepšie 2 palce hore dávame za inováciu HTC Zoe s ultrapixelmi, ktorá mení doterajší spôsob fotenia či zdieľania najcennejších okamihov. A to vďaka tzv. Zoes, čo sú fotky a 3-sekundové videá snímané súčasne. Výsledná živá galéria s fotkami v pohybe stojí naozaj za to. Zabudnúť nesmieme ani na výbornú kvalitu zvuku, o ktorú sa stará dvojica predných stereoreproduktorov a zosilňovač Beats Audio. Ale to všetko je iba ochutnávka toho, čo nová jednotka vie ponúknuť. Fun phone.